Je tam nejaká pristávacia dráha? Aká dráha? Je tam oceán. Dvaja hrdinskí piloti. Máme jeden nápad. Ktorí sa musia pokúsiť o zázrak. Keď sa tlak priblíži k normálu, pokúsim sa otvoriť dvere. Prepravíme ľudí na lane, na moju palubu. Ruský katastrofický veľkofilm Núdzový let. V nedeľu o 20:35 na Jojke.